Milí deviatáci a ďalší účastníci Dňa otvorených dverí. Volám sa Dušan Andraško, som riaditeľom gymnázia Gelnica a v živých vstupoch sa vám budem dnes prihovárať v mene všetkých učiteľov školy. Ja sa volám Vanessa Lušťáková a zastupujem všetkých žiakov štvoročného štúdia. Pripravili sme si pre vás niekoľko videodokrútok a prezentácií, ktorých vám postupne predstavíme priestory školy, možnosti štúdia v jednotlivých predmetoch a dosiahnuté úspechy. V ďalšej časti sa dozviete o našich mimoškolských aktivitách a prihovoria sa vám aj niektorí naši absolventi. V závere bude priestor na vaše otázky a z registrovaných účastníkov vyberieme víťazov vecných cien. Verím, že dnes odpovieme všetky vaše dôležité otázky a uľahčíme vám tak rozhodovanie sa pri tak dôležitom životnom kroku, akým je výber strednej školy. Ja vám želám, aby ste sa na dnešnom podujatí cítili dobre a príjemne ste sa naladili do zajtrajšieho voľného dňa. Čo myslíte, Vaneska, môžeme už začať, alebo by ste chceli ešte niečo povedať? Ja si myslím, pán riaditeľ, že už je najvyšší čas. Dovolte mi na úvod povedať pár slov o našej škole. Gymnázium Gelnica pôsobí v Mieleckej doline už vyše 70 rokov a za ten čas jeho bránami prešlo vyše 3000 absolventov. Názov nášho vzdelávacieho programu Kľúčové kompetencie pre život napovedá, že učitelia žiakov pripravujú nielen na štúdium na vysokých školách, ale pomáhajú im aj získavať základné zručnosti pre pôsobenie v budúcich pracovných tímoch. Škola to nie sú len priestory, ale predovšetkým ľudia. Naše gymnázium navštevuje celkovo 154 žiakov, ktorých v 8 triedách vyučia spolu 13 učiteľov. Môžete sa s nimi zoznámiť prostredníctvom fotografií, ktoré momentálne vidíte na obrazovke. Možno niektorí z nich pôsobia na vás prísne, ale sme naozaj radi, že ich máme. Sú odborníkmi vo svojich predmetoch, vo vzťahu k žiakom sú naozaj spravodliví, často sa nám venujú aj individuálne a najmä triedni učitelia nás vedia veľmi dobre pochopiť. Ďakujem vám dneska za predstavenie učiteľov. A teraz sa už poďme venovať priamo vyučovaniu. Máte rada prírodovedné predmety? Ako ktoré? Ja predovšetkým uprednostňujem hodiny geografie a biológie. No poďme sa teraz spoločne pozrieť na to, ako to vyzerá nielen na týchto hodinách, ale aj na hodinách chémie a fyziky. Na hodinách prírodovedných predmetov nás učitelia zodpovedne pripravujú na vysokoškolské štúdium a život, aby z nás mohli byť mladí lekári, farmaceuti, učitelia, technici či vedci. Ahojte, som absolventkou gymnázia v Gelnici a dnes sa už naplno venujem svojmu povolaniu zubnému lekárstvu. Práve na začiatku mojej cesty za vzdelaním stalo naše gymnázium, ktoré mi poskytlo kvalitné a vynikajúce základy z biológie a z chémie a umožnilo mi môj ďalší kariérny a profesijný rast.
Teraz vám ukážem učebnicu fyziky. Fyzika vysvetľuje všetky deje a veci, ktoré sa dejú okolo nás, ale fyzika nie je len o príkladoch a všelijakých teóriách, ale je to aj o pokusoch. Tomáš! To čo je to? Čo to je černá diera? Snažím sa vypočítať relativitu podľa toho, jak rýchlo mi to stojí čo veľa toho. Však ti zhoria ruky. Na fyzike ma zaujali rôzne pokusy, ktoré nám pomohli pochopiť rôzne látky, od elektrolízy až po rezistory. Pomocou experimentov viem využiť poznatky z fyziky v bežnom živote. Geografia. 9 písmen, za ktorými sa skrýva celá Zem. Čo sa za týmito písmenami skrýva u nás, na našom gymnáziu? Pozrite sa s nami. Vedomosti týkajúce sa fyzickej, humánnej či regionálnej geografie sú sprístupnené cez množstvo inovatívnych vyučovacích metód. Ak máte snahu, motiváciu a chuť na sebe pracovať a geograficky sa rozvíjať, čaká vás možnosť každoročne sa zapojiť do geografickej olympiády či obhajovať svoju prácu v súťaži Soči. V treťom ročníku na vás netrpezlivo čaká voliteľný predmet – svet v obrazoch, ktorého hlavným cieľom je aplikovať nadobudnuté vedomosti do praxe. Máte radi spoločenské hry, z ktorých sa niečo nové naučíte? U nás si ich vytvoríte sami podľa svojich predstav, čím si upevníte svoje získané vedomosti. Mali ste niekedy myšlienku, či predstavu o vysnívanej či ideálnej krajine? Že taká nie je? U nás si ju navrhnete a vytvoríte so všetkým, čo k tomu patrí. Dokonca ju fiktívne členíte do súčasného sveta. Cestujete radi? Áno? Výborne, aj my. Poslednou našou geografickou zastávkou bola exkurzia do Poľska, v ktorom sme navštívili mesto Krakov a solnú baňu Bieličku. Cestujeme aj virtuálne, zážitkovo, čoho dôkazom sú besedy s cestovateľmi. Viete si predstaviť takto zážitkom všetkými zmyslami spoznať svet v priebehu 4 rokov? Pridajte sa k nám. No, tak to teda bolo poriadna show. Ani neviem, či som stihla všetko postrehnúť. Nič, Vaneska. Veď ak sa podarí prekonať pandémiu, ešte to určite veľa zažijete. Tak vás beriem za slovo, pán riaditeľ. Máme však ešte niečo ďalšie pripravené? Určite. Nestačí totiž rozumieť len prírode a svetu. V dnešnej dobe je veľmi dôležité,
vedieť sa aj správne vyjadriť svoje myšlienky a odprezentovať ich či už ústne, písomne alebo elektronicky. A preto sa v ďalšom videu oboznámime s vyučovaním nášho materinského jazyka, cudzých jazykov, ale aj informatiky či telesnej výchovy. Hovorí sa, že knihy sú ako dvere. Otvoríte ich a vstúpite do zázračného sveta. Vyučovanie predmetu slovenský jazyk a literatúra je prioritne zamerané na prípravu a dobré zvládnutie maturitnej skúšky. Jeho súčasťou je kvalitná výuka, profesionálny a priateľský prístup pedagógov využívajúcich tradičné a inovatívne metódy. Naše gymnázium ponúka veľa možností zapojiť sa do rôznych podujatí a aktivít, či už v triede alebo mimo nej. Každoročne sa zapájame do recitačných súťaží, predmetovej olympiády i stredoškolskej odbornej činnosti. Učíme sa písať odborné práce, referáty, čo v budúcnosti využijeme na vysokej škole. Literárnym chodíčkom sa prechádzame v rámci kvízu pri príležitosti Medzinárodného dňa školských knižníc, tvoríme projekty, prezentujeme. V rámci rozširujúcej hodiny mediálnej výchovy v 3. ročníku píšeme triedne časopisy. Účinkujeme na vianočných besiedkách či mestských kultúrnych programoch. Každoročne si pozrieme divadelné predstavenie v niektorom z divadiel v našom okolí. Videli sme krásne muzikály v divadle Jonáša Záborského v Prešove či klasické diela v Spišskom divadle, kde sa tešíme, ak spoznáme kúsok Slovenska alebo sveta v rámci našich poznávacích literárno-historických exkurzií. Vidieť celý Paríž z vrchu Eiffelovky je zážitok na celý život. Na maturite z predmetu slovenský jazyk a literatúra naši žiaci každoročne dosahujú veľmi pekné výsledky. Čo sa týka zapojenia do súťaží, úspechy žneme aj na krajských a celoslovenských kolách. Spomeniem napríklad minuloročného úspešného riešiteľa celoslovenského kola olympiády v slovenskom jazyku Radka Popeláša a úspech redakčného tímu triedneho časopisu v celoslovenskej súťaži Príklady dobrej praxe. A čo dodať na záver, ak ste doteraz čaro nášho materinského jazyka neobjavili, u nás sa vám to zaručene podarí. Len otvorte dvere a vstúpte. Guten Tag. Здравствуйте. Hello. Welcome to our school. My name is Simi. And I am Lucia. And we would like to provide you with some information about foreign languages in our school. Na gymnáziu v Bielnici môžeš študovať anglický jazyk na úrovni B2, nemecký alebo ruský jazyk na úrovni B1. Tieto jazyky sú v dnešnej dobe nevyhnutné a aj dobrá znalosť ti pomôže pri hľadaní si budúcej práce. Cudzie jazyky na našej škole sú vyučované kvalitne, moderne, s využitím nových vzdelávacích metód, didaktických pomôcok a s modernou interaktívnou technikou. Anglický jazyk sa učíme ako prvý cudzí jazyk, teda maturitný. Naše škola je školou rodinného typu prispôsobená potrebám žiakov. Každoročne sa od roku 1992 naši študenti zúčastňujú na výmenom pobyte v Nemecku. Naša partnerská škola sídli v Offenburgu. V rámci pobytu študenti navštívia mesta Freiburg, Strasburg, Karlsruhe, zábavný park v Ruste alebo vodopady v pohorí Tiber. Nové priateľstvo mnohokrát pokračujú aj po návrate z výmenného pobytu a prispievajú k rozvoju komunikačných zručností a cudzích jazykov. Ruský jazyk. Tento jazyk sa učí s trojhodinovou dotáciou a je veľmi krásny, aj keď azbuka je spočiatku náročná. Po príbežných vyučovacích metodách sa využívajú aj zabavnejšie aktivity vo forme sledovania filmov v anglickom jazyku, hrania rôznych hier, zapájania pohybu, hudby, kreslenia, projektovej činnosti a tvorivosti. Spestrením sú aj netradičné a veselé pomôcky, ktoré študentom uľahčujú a spríjemňujú proces učenia sa. Napríklad aplikácie Kahoot a Lokalit. Nemecký jazyk sa u nás žiaci učí 4 roky, 3-krát týždeň. Pomocou nemeckého jazyka si možno aj zúplatniť na trhu práce v Rakúsku a Nemecku a dohovoriť sa nemecky s hovoriacimi rovesníkmi. Počas školského roka sa zapájame do niekoľkých akcií ako Európsky deň jazykov, Active English Week či každoročná návšteva divadelného predstavenia v anglickom jazyku v Košiciach. Zaujímavou akciou je Noc cudzích jazykov, kde je strávia noc s aktivitami v jednotlivých cudzích jazykoch a užijú si kopec zabavy. V minulosti na našej škole pôsobil lektor z USA.
Tohto roku sme taktiež požiadali od amerického lektora pre budúci školský rok. V tomto školskom roku sme sa zapojili do projektu EdTraining, kde komunikujeme s rovesníkmi z rôznych krajín, napríklad Turecko a Poľsko. Na našej škole sa vyučuje aj predmet informatika. Naučíme sa, čo je to hardware počítača, z čoho sa počítač skladá, taktiež používanie operačných systémov a rôznych počítačových aplikácií. Dôležitou súčasťou je aj riešenie algoritmických problémov pomocou programovacieho jazyka Python. Veľmi zaujímavé je aj grafické znázornenie naprogramovaných útvarov. Súčasťou informatiky je novo vytvorený robotický projekt, kde sa chlapci snažia zostrojiť a naprogramovať rôznych robotov. Taktiež sa učíme vytvárať webové stránky v jazyku HTML. Učíme sa pracovať aj s úpravou zvuku s rôznymi nahrávkami a pesničkami. Zaujímavá je aj oblasť grafiky, kde vytvárame animácie, upravujeme fotografie alebo vytvárame jednoduché videá. Celkom nás baví 3D grafika, respektíve priestorová grafika. A na našej škole je samozrejme súčasťou výučby telesná výchova. Každoročne sa realizujú lyžiarske výcviky, kde sa začínajúci naučia hravo zvládať lyže a s úsmevom zlyžovať sa. Tiež máme radi aj vodné prostredie a s ním spojené plavecké výcviky mladších, ale aj starších žiakov. Vítame vás všetky opäť naživo z priestoru učebne informatiky. Mali ste možnosť si pozrieť ukážky z vyučovania a práce žiakov našej školy. Ale teraz by sme mohli naše podujatie aj trochu odľahčiť a odbočiť od vyučovania. Čo myslíte, Vanessa? Áno, pán riaditeľ, tiež som si myslela, že už toho vyučovania bolo dosť. V našej škole vás totiž len nečakajú povinnosti, ale získate aj veľa zážitkov, či už v mimoškolských aktivitách. Či už to budú krúžky, celoškolské podujatia organizované školskou žiackou radou, výmenné pobyty v Nemecku, exkurzie či výlety. Je pravdou, že pandémia pozastavila väčšinu týchto aktivít, no sme presvedčení o tom, že po skončení pandémie vlastne nastúpime na staré koleje a že tieto zážitky boli naozaj bohaté, sa môžete presvedčiť z nasledujúcich dokrúžok. Fotografie približujú realizované mimoškolské aktivity a činnosť krúžkov, ktoré škola ponúka. Najväčší záujem je už niekoľko rokov o krúžok Spoznajme spolu Slovensko. Počas 4 rokov sme navštívili takmer všetky významné slovenské hrady.
Bratislavský, Devínsky, Ľubovňanský, Oravský, Trenčiansky. Pozreli sme si tri svetové výstavy v Bratislave, zažili sme plavbu loďou po Dunaji, atmosféru vianočných trhov v Bratislave, Poprade a v Košiciach. Turistika vo Vysokých Tatrách patrí medzi naše obľúbené aktivity. Top zážitkom bola jednodňová návšteva Prahy a dvojnásobná účasť na celoslovenskom kole súťaže Zlatý Amos o najlepšieho učiteľa. Príď medzi nás a zaži super chvíle so svojimi spolužiakmi. Videli sme ukážky z viacerých zábavných aktivít, pri ktorých sa mali možno študenti nielen zabaviť, ale sa aj lepšie spoznať. Máte aj vy ma dneska dojem, že takéto aktivity pomáhajú študentom sa viac blížiť? Samozrejme, že áno, pán riaditeľ. Vďaka celoškolským aktivitám som si nielen upevnila vzťahy so svojimi spolužiakmi zo základnej školy, ale spoznala sa zbližšia aj s ľuďmi, ktorých som predtým stretávala len tak. Ja sama som si našla aj blízkych priateľov, s ktorými verím, že mi vzťahy vydržia aj po absolvovaní štúdia. Áno, myslím, že priateľov na celý život si v gymnáziu našli viacerí. V nasledujúcom videu sme pre vás vybrali pozdravy od troch úspešných absolventov, ktorí u nás študovali v rôznych ročníkoch počas uplynulých 15 rokov. Tí totiž vedia s určitým časovým odstupom najlepšie posúdiť svoje stredoškolské štúdium a konfrontovať ho so svojimi aktuálnymi pracovnými povinnosťami. Ale nebudem už veľa rozprávať a radšej odovzdávam slovo priamo našim absolventom. Čaute, volám sa Erik Mindiar, som hrdým absolventom gymnázia v Gelnici,
Gymnázium mi dalo nesmierne veľa. Či už som po vedomostnej stránke získal som všeobecné vedomosti, alebo získal som kopec kamarátov, mali sme možnosť cestovať do Nemecka na výmenný pobyt, bol som dokonca dvakrát. Býval som u jedného kamaráta, s ktorým som teraz v kontakte a doteraz si píšeme a voláme. Dalo mi to nesmierne veľa. Všetky vedomosti som využil potom na štúdiu na vysokej škole. Študoval som molekulárnu biológiu na Univerzite Komenského. Potom som si robil doktorát na Slovenskej akadémii vied. Teraz som 5 rokov pôsobil v Nemecku na Univerzite v Tübingen, kde som sa zaoberal a študovali sme vývoj nových antibiotík. Teraz posledného pol roka pracujem pre firmu Biomerie, kde sa zaoberáme diagnostikou bakteriálnych ochorení a pomáhame lekárom nasadiť presné lieky, presné antibiotika na daný typ ochorenia u pacienta. Je to vaše rozhodnutie, musíte sa rozhodnúť správne, ale myslím si, že Gymnázium Gelnica vám môže poskytnúť super zázemie a určite aj učitelia, profesori, ktorí sú na Gymnáziu v Gelnici, vám môžu byť skvelou oporou, tak ako boli aj mne. Majte sa pekne, držím vám palce a urobte správne rozhodnutie. Čaute. Ahojte, moje meno je Erika Pisková a som absolventkou Gymnázia v Galnici z roku 2005. Ešte počas môjho štúdia sme boli v ročníku dve triedy po vyše 30 žiakov plus oktáva, takže sme boli veľká, veselá kopa a myslím, že aj vďaka tomu mám z gymnázia množstvo nezabudnutelných zážitkov a dodnes trvajúcich priateľstiev. Pri návšteve mesta vždy rada stretnem aj svojich učiteľov a nestačím sa čudovať, ako si nás všetkých môžu pamätať. Gymnázium v Galnici navštevoval ešte aj môj otec a taktiež moji dvaja mladší súrodenci. Pri ukončení štúdia som nebola celkom presvedčená o svojom ďalšom smerovaní, preto som sa rozhodla absolvovať zahraničný pracovno-študijný pobyt v Londýne miesto nástupu na vysokú školu, čo považujem dodnes za neoceniteľnú skúsenosť. V tomto smere zároveň ďakujem aj učiteľom, ktorí mi pri tomto mojom netradičnom rozhodnutí vyjadrili svoju podporu. Vždy som sa považovala za kreatívny typ človeka a aj vďaka tomu, ale samozrejme aj vďaka určitej dávke cieľa vedomosti, som sa uplatnila vo sfére PR a marketingu. Prešla som si to menej zabavnou stránkou v tejto oblasti, ako je písanie tlačových správ, správa sociálnych sietí, písanie článkov, cestu zábavnejšiu, ale samozrejme zodpovednejšiu, ako je organizácia rôznych podujatí a eventov, ako napríklad Avon pochod proti rakovine prsníka, alebo Výpomoc a partnerstvo na natáčanie filmu Šťastný nový rok, až po tú najmodernejšiu, a to je spolupráca so slovenskými známymi influencermi. Po posledných pracovných skúsenostiach v korporátoch som sa rozhodla spojiť svoju vášeň, svoje záľuby, túžbu po podnikaní so všetkými skúsenostiami, ktoré z marketingu mám a aktuálne pracujem na svojom vlastnom projekte. Každopádne, za to, kým som dnes a akým som človekom, určite vďačím aj Gymnáziu v Galnici, pretože ma formovalo na mojej životnej ceste. Ahojte, moje meno je Michal Kudla a som absolventom Gymnázia v Galnici. Na časy z gymnázia spomínam veľmi rád. Odniesol som si skvelé zážitky, spoznal veľa priateľov a získal ohromné vedomosti. Najviac sa mi páčil individuálny a vždy milý prístup učiteľov, ktorí nám vždy veľmi radi a ochotne pomáhali. Aj vďaka štúdiu na tejto škole som absolvoval výlety na miesta, kde sa len tak nedostanete. Napríklad Cern vo Švajčiarsku. Gymnázium ma kvalitne pripravilo na štúdium na vysokej ekonomickej škole, kde som nemal problém so zvládaním predmetov ako aj matematika a mnoho ďalších. Momentálne pôsobím v spoločnosti Prosight Slovensko na pozícii manažéra, kde je mojou úlohou vedenie obchodného tímu. Som presvedčený, že aj vďaka vedomostiam a návykom, ktoré ma naučili na gymnáziu v Gelnici, sa môj život teraz uberá tým správnym smerom. Naozaj sa to pekne počúva. Spoznali ste niekoho z týchto absolventov na dneska? Ja myslím, že som sa už stretla s Michalom Kudlom, ale je vidieť, že aj vyjadrenia ostatných sú inšpirujúce a svoju prácu, súčasnú prácu robia naozaj so zápalom a radi.
Navrhujem teraz oboznámiť účastníkov podujatia s výhodami štúdia u nás a základnými informáciami ku prijímaciemu konaniu. Súhlasím, pán riaditeľ. A hneď by som začala aj tým, čo sa na štúdiu u nás páčilo mne aj mojim spolužiakom. V prvom rade by som vyzdvihla ľudský a chápavý prístup učiteľov k žiakom. Čokoľvek budete potrebovať, budú tu vždy pre vás. Ako ďalšia, podľa mňa podstatná vec hlavne pre rodičov, sú nízke náklady na štúdium. Všetci vieme, že vzdelanie v tejto dobe je finančne náročné. No, na našej škole sa tomu 100% nevyhnete. Ďalšou z výhod, ktorú ako žiaci oceníte, je, že nemusíte skoro ráno vstávať a utekať na vlak. Škola je pre väčšinu študentov dosť blízko bydliska a ja sama viem oceniť, že môžem ležať dlhšie ráno v posteli. Taktiež mám aj viac času popoludní pre seba. Poslednou z výhod, ktoré by som tu spomenula, je, že sa nám podarilo získať študentský benefit od zriaďovateľa. To znamená, že každý prvák totiž môže získať notebook za 1 euro mesačne. No čo viac dodať, podľa mňa super. Ďakujem, Vaneska. A ja by som vaše slova ešte ďalej doplnil o pohľad učiteľa, ktorý môže viac zaujímať možno rodičov našich deviatakov. Predovšetkým by som rád povedal, že medzi tie dôvody, prečo študovať u nás, patrí zrekonštruované vnútorné priestory s interaktívnymi tabuľami v každej jednej učebni, čím sa znižuje prašnosť trieda od kried a to vytvára zdravé prostredie pre štúdium. Didaktická technika však nie je nainštalovaná v triedách len tak pre nič za nič, pretože na našich hodinách sa často uplatňuje inovatívne vyučovanie, ako ste mali možnosť vidieť aj to krútka, ktoré umožňuje sebarealizáciu takmer všetkým žiakom, či už vo forme vypracovania projektov, vlastných prác a podobne. Preferujeme individuálny prístup, čo nám dávajú veľmi dobré predpoklady aj malé počty žiakov v triedách. Študenti u nás získajú kvalitné štúdium, čoho dokladom je aj uplatnenie sa našich absolventov na vysokých školách, doma aj v zahraničí rôznych typov. No a v neposlednom rade, ako ste videli aj u našich absolventov, dávame dôraz aj na rozvoj zručností, rôznych zručností na voliteľných predmetoch a krúžkoch, čo im umožňuje sa potom lepšie uplatniť v profesijnom živote. Ďalej by som vás rád v stručnosti oboznámil niektorými skutočnosťami týkajúcich sa prijímacieho konania u nás. Predovšetkým Gymnázium Gelnica v budúcom školskom roku otvára jednu triedu štvoročného štúdia pre 18 žiakov. Všetci žiaci, ktorí dosiahnu 90% a viac z predmetov matematika, slovenčina a testovanie deviatakov, budú prijatí bez prijímacích skúšok. Ostatní sa podrobia prijímacím skúškam, kde môžu získať maximálne 40 bodov. Ďalších 24 bodov získajú za profilové predmety, to znamená slovenčinu, matematiku a prvý cudzí jazyk v posledných dvoch rokoch štúdia. Počíta sa aj priemer za posledné 4 roky štúdia, kde je možné získať 56 bodov a takisto úspešná reprezentácia školy v súťaže. Pripomínam, že termín prihlášok pre tento školský rok je prvýkrát stanovený už mesiac skôr, a teda na 20. márec 2022. Čo sa týka konkrétne prijímacích skúšok, tu by som len rád spomenul, že prijímacia skúška pozostáva na gymnáziu zo slovenčiny a matematiky a úspešná je vtedy, ak z každého predmetu dosiahnete aspoň 7 bodov z 20. Termíny prijímacích skúšok u nás, nielen u nás, ale na všetkých stredných školách sú pondelky 2. a 9. máj. Milí deviatáci, naše dnešné podujatie je už definitívne vo finále. Dúfame, že ste si počas necelej hodinky našli to svoje, čo sa vám páčilo, čo vás zaujalo. Dnešného podujatia bude vytvorené video, ktoré zverejníme pre záujemcov na web stránke školy. Viem, že sa spolu stretneme na nesto počas prijímacích skúšok a nezabudnite, že termín pre zastanie prihlášky je už 20. marec. Dovidenia. A ja sa s vami lúčim a verím, že budúci rok sa spolu stretneme na spoločných podujatiach a prajem vám ešte príjemné prežitie polročných prázdnin. Dovidenia. Dovidenia.